Povstanie vo Varšavskom gete bol najväčší odbojový čin židov počas druhej svetovej vojny. Začalo sa 19. apríla 1943 a potlačené bolo 16. mája 1943. Geto bolo vypálené, ľudia, ktorí nezahynuli priamo v ňom alebo sa im cez kanalizáciu nepodarilo ujsť do lesov, boli deportovaní do koncentračných a vyhlazovacích táborov. História geta sa však začala o mnoho skôr. Budeme sa o nej a aj o samotnom povstaní rozprávať s historikom Janom Hlavinkom, ktorý pôsobí na historickom ústave SAV a v dokumentačnom stredisku holokaustu. Moje meno je Veronika homolová tótová a som editorkou jej History. Pán Hlavinka, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A kedy vlastne bolo to Varšavské geto zriadené a koľko postupne ľudí maximálne teda v ňom bolo uväznených? Varšavské geto bolo zriadované nacistami postupne približne od začiatku roku 1940, kedy začali vyznačovať tzv. židovskú obytnú štvrť, to znamená tie časti Varšavy, v ktorej sa koncentrovalo najväčšie židovské osídlenie. Ona dneska nie je tak na okraji, ako bolo to vtedy. Bola to časť Varšavy, ktorá sa volá Muranów a Vtedy vlastne nacisti um, niekedy na jar 1940 aj urobili taký krok, že označili um, túto časť varšavy za územie um, ohrozené epidémiou tyfusu, um, čo vlastne už vyvolávalo takú akože, neochotu ľudí tam chodiť a takú, trochu, taký, taký panický trochu, um, stav. Následne potom v lete 1940 nacisti prikázali Židom vysťahovať sa zo všetkých, z tej časti Varšavy, kde žili Nemci, teda z tzv. nemeckej štvrti. Ešte v častiach, ktoré boli obývané polským obyvateľstvom, mohli ostať. Potom 2. oktobra 1940 už bol vydaný dekret, o vytvorení židovskej obytnej štvrte, pretože nacisti to nevolali geto, oni to volali Judische von čiže židovská obytná štvrť. Čiže už, už, v oktobri 40 vzniká ako keby príkaz na vytvorenie geta a jeho definitívne uzatvorenie, čiže zákaz vlastne vstupu do geta bez špeciálneho povolenia aj výstupu z geta bez špeciálneho povolenia, východu z geta bez špeciálneho povolenia. To je november 1940, nejaký 16. november, hovoríme o uzatvorení geta. Mhm. A aby sme si predstavili, že asi aký priestor to je, tak bol to asi priestor 3,5 kilometra štvorcového s tým, že E, bolo potrebné, aby sa do ňoho presunuli, e, okrem tých, ktorí v ňom bývali, ešte ďalšie desiatky tisíc, v podstate sa hovorí o 140 tisícoch osôb, hneď priamo z Varšavy. A tým, že sa začalo presidľovanie židovského obyvateľstva zo západných e, častí bývalého Polska, ktoré boli pričlenené ku tretie ríši priamo, tak e, tak vlastne ešte prichádza ďalších 90 tisíc židov. No a dosahuje to číslo v, tých najväčších, v, tej, v dobe tej najväčšej koncentrácie vyše 400 tisíc, niektorí uvádzajú až 430 440 tisíc obyvateľov na takto malom priestore. Čiže ešte jeden údaj uvediem, kým v ostatných častiach Varšavy bola hustota obyvateľstva asi 38 tisíc na 1 km štvorcový, tak tu bola vyše 100 tisíc, 110, 115 tisíc na 1 km štvorcový, len keď je to vznikalo, plus sa to ešte e, zvyšovalo. Čiže na jednu izbu pripadalo často 7-8 osôb e, a niektorí, ktorí prichádzali, už vôbec nemali E, možnosť sa nejako reálne nejakej ubytovať. izbe ubytovať. Čiže vznikali katastrofálne životné podmienky. A práve k tým podmienkam, v gete som sa chcela dostať vlastne ďalšou otázkou. E, hovorili ste o tom uzavretí geta. E, niektorí ľudia ale z neho teda odchádzali na prácu, vracali sa. Aké tie podmienky, aký, aký ten život v tom gete vlastne bol do toho povstania? No, život v gete najmä teda po tom uzatvorení, lebo on sa postupne zhoršoval už aj keď sa začala vydeľovať tá židovská štvrť a potom museli sa tam presťahovať z nemeckej časti, ale už po tom uzatvorení začína byť teda naozaj neznesiteľný pre tých obyvateľov. Dá sa o tom povedať niekoľko takých základných vecí v prvom rade. Ktokoľvek, kto mal možnosť sa do toho geta pozrieť, lebo z geta boli vlastne, alebo do geta viedlo iba niekoľko vstupov a tie boli prísne strážené a cez ne ste sa mohli dostať, len keď ste mali špeciálne e, povolenie. Ale kto sa tam dostal tak, e, a videl to, alebo tam dostal sa ilegálne nejakým spôsobom, tak e, popisuje to, že na uliciach bolo neskutočne veľa ľudí. Že, že to bolo vlastne hlava na hlave čo bol vlastne prirodzený, e, prirodzený výsledok toho procesu ako geto bolo vytvorené za akým počtom ľudí to bola prvá vec druhá vec bola že e, v podstate to, v, to, v tom gete bola absolútny e, nedostatok potravy to bol jeden z prvých vlastne e, prejavov pretože v momente vytvorenia geta nacisti zároveň absolútne obmedzili alebo zobrali pod kontrolu oficiálny prechod tovaru do geta a z geta. Uh -huh. Existovala tzv. transfer štele, ktorá vlastne kontrolovala všetko, čo z geta vychádza a do geta prichádza. A to sa týkalo aj potravín. A tam v zásade... Um, prvá taká dávka kalorická na človeka, ktorá pripadala a postupne sa ešte znižovala, bolo okolo 500 kalórií. Hej, keď um, na nemeckého obyvateľa Varšavy pripadalo 2000. Hej, čiže tam okamžite dochádza ku, ku uh, masovému hľadovaniu s tým, že um, Nacisti nielen vo Varšave, ale aj v iných mestách okupovaného Polska zriadujú pre Židov tzv. alebo nariadujú zriadenie tzv. židovských rád. To boli vlastne podľa ich predstavy vytvorené nejaké zoskupenia predstaviteľov židovskej komunity v konkrétnom konkrétnej lokalite, ktoré mali prevzať funkciu samosprávneho orgánu. Mm. Bol to veľmi cynický nacistický krok. Oni sa tvárili, že všetko má zabezpečiť táto židovská rada, na ňu sa obracajte, ona so všetkým sa má vysporiadať, my sme len ako keby štátna moc, ale vaše záležitosti židovskej komunity rieši židovská... Rada. Zároveň židovská rada voči, voči e, generálnemu gubernátorovi alebo voči ďalším predstaviteľom e, e, nacistickej administratívy bola zodpovedná. To znamená, oni vyžadovali plnenie príkazov. Uh -huh. Medzi jeden z takých príkazov patril napríklad hneď v, úvodných, e, v úvodnom období e, dodávanie istého počtu robotníkov. Hej, to znamená, že židovská rada musela zabezpečiť istý počet robotníkov, ktorý musel byť e, dodaný zároveň, e, ale musela zabezpečiť strávu pre obyvateľov geta, ktorí si ju nevedeli zabezpečiť samý poriadok, čistotu, zdravotnú starostlivosť, všetko. Hej. Pritom ale ona vlastne nebola zo strany e, nacistov vôbec financovaná. To znamená, Um, bol absolútny nedostatok, hej, panoval hlad, ľudia boli na pokraji fyzických síl, kvôli katastrofálnym sanitárnym podmienkam začali choroby a, a vlastne bola všeobecná nečistota, pretože bolo natlačené na na veľmi malom priestore a obrovské množstvo ľudí, ktorí nevedeli proste tú čistotu udržať. A do toho nacisti stále vyžadujú od tejto židovskej rady vlastne plnenie všetkých ako keby nimi stanovených noriem. No a ten život v gete postupne dostáva takú podobu, že na uliciach sa objavuje strašne veľké množstvo ľudí, ktorí vlastne nemajú ani ubytovanie, ani strávu, ani prácu, sú ako keby bezdomovcami alebo dokonca žobrakmi. Postupne sa prejavuje to hľadovanie a naozaj tie zábery, ktoré existujú, sú naozaj katastrofálne. S tým, že absolútna väčšina potravín, ktoré sa nakoniec gete objavujú, sú výsledkom pašovania. A to pašovanie e, prebieha tak, že nejakým spôsobom sa musí niekto dostať na tzv. árijskú stranu, to znamená za múr, ktorým je obkolesené postupne celé geto, ktorý je 3 metre vysoký. E, všetky oficiálne vchody a východy sú prísne strážené nemeckou policiou a polskou policiou, lebo existovala tzv polská policia v generálnom gubernáte ako pomocná policia. A ešte nacisti zriadili v gete aj tzv. poriadkovú službu spomedzi, pomedzi židov. Niekedy sa aj ľudovo hovorí židovská policia. No a pašovanie prebiehalo buď prechodmi ktoré boli ako keby otokové, malé odtokové, diery v tom múre pri zemi. Tade sa vedelo prepchať iba malé dieťa, mm -hmm. Ej, to znamená nejaký chlapec vo veku 5-6 e, rokov a je to ch akože chudý, e, maličký, tak e, takéto deti boli nutené vlastne prechádzať na druhú stranu, tzv. arísku stranu, ako sa jej hovorilo a získať nejakým spôsobom potravu. A teraz si predstavte tú situáciu, že je židovská rodina, ktorá vie o tom, že je prechod na arísku stranu nedovolený, trestaný smrťou, takisto pomoc e, nežidov, židom trestaná smrťou, a stojí pred dilemou, či poslať toho svojho syna alebo tú svoju dceru na tú arísku stranu. Pod, týmto, pod touto hrozbou po potravu alebo nie. Takéto dilemy riešili tisíce matiek a otcov vo Varšavskom gete. Skutočne tie podmienky, keď sa na nich pozrieme cez prízmu tých, ktorým sa podarilo prežiť a ktorí napísali spomienky alebo vypovedali, tak tie podmienky vo Varšavskom gete sú katastrofálne. Ako tam dochádza naozaj ku hraničným situáciám na dennej báze. E, tí ľudia sú úplne dohnaní na pokraj takého e, boja o každý kúsok e, chleba a o každú ako keby šupku zemiakovú. Napríklad sú popísané prípady, kedy bývali susedia Polsky z iných častí Varšavy dávali aspoň trochu tých svojich nejakých prebytkov deťom, ktoré prichádzali z geta, prechádzali pod hrozbou smrti v podstate až do svojho bývalého bydliska a tam prosili a boli vďačné aj o šupky od zemiakov. Strašné príbehy. Aj tie fotografie, o ktorých ste spomínali, ktoré sú zachované, tie mŕtve telá na ulici ne. okolo, ktorých ľudia už bežne, tí, ktorí ešte teda žijú, chodia, alebo tie, tie východnuté, že obrajúce deti. K transportom vlastne z toho geta dochádza až v roku 1942. Prečo tak neskoro, keď hovoríme teda o gete zriadenom v roku 1940 a kam tie transporty smerovali? No to je v súvislosti s už tou genocidálnou fázou holokaustu, ktorú nacisti na území okupovaného Polska spúšťali postupne. Mm. E, o, treba povedať takú vec, že Varšava bola e, jedným z veľkých e, centier územia, ktoré nazývame generálny gubernát. To bola vlastne stredná a východná časť Polska, ktorá po okupácii nebola pripojená k tretej ríši. Hitler z nej vytvoril tzv. generálny gubernát a tam ten generálny gubernát mal najprv 4 a potom 5 akýchsi krajov hej, oblasti. Varšava bola centrom jedného z tých krajov a tá genocida sa spúšťa najprv v inom kraji. Ona, ona sa začína v Lublínskom, v Lublinskej oblasti. Tam začína v marci 1942, kedy Židov začínajú nacisti vyvážať do vyhľadzovacieho tábora Belžec. Následne spúšťajú tábor Sobibor a potom v lete 1942 spúšťajú tábor Treblinka. A práve v tejto fáze, už po, pri spustení tábora Treblinka, prichádza to rozhodnutie o likvidácii postupnej likvidácii mm -hmm. varšavského geta, tzv. Gross Aktion Varšav, ako ju Nemci volali Veľká akcia Varšava, ktorá začala v júli 1942, konkrétne 22. júla 1942, prišli do Varšavy predstavitelia štábu tej akcie celkového vyhľadenia Židov na území celého generálneho gubernátu, tzv. akcia Reinhardt, navštívili predsedu Varšavskej židovskej rady Adama Černiakova a oznámili mu, to bolo ráno, oni mu oznámili, že o 400 dnes začne akcia evakuácie Židov na východ. Denne plánujeme vyviesť 6000 osôb týchto 6000 osôb bude naložených na Umšlak Placi, to bol také, taký priestor, kde sa v podstate prebiehal transfer tovaru do vagónov a odtiaľ budú, odtiaľ budú vyvezení ďalej na východ. Černiakov vedel, čo to znamená a spáchal prakticky hneď za tým na druhý deň samovraždu. Nechcel sa na tom nejakým spôsobom Podielať. Od 22. júla do 21. septembra trvala táto akcia. Každý deň boli vyvážané do Treblinky tisíce osôb. E, boli to vlákové transporty, aké poznáme e, z, aj z filmov, aj z dokumentov, e, aj z fotografií. E, v podstate známe zábery o zatváraní židov do vagóna, ktoré už asi diváci videli viackrát v rôznych dokumentoch, tie pochádzajú priamo vlastne z varšavských deportácií. Nacisti si to filmovali. V podstate treba povedať, že v tej treblinke tie osoby boli, absolútna väčšina z nich, do niekoľkých hodín zavraždené plynom v plynových komorách, ktoré tam sa používajú vlastne spaliny. Z, uh, aut, z motorov uh, nákladných aut. Uh, keď to bolo absolútne zdecimované, pokiaľ ide o, o počet obyvateľov, na konci septembra tam podľa niektorých bolo 60 tisíc uh, osôb, s tým ale, že ten oficiálny počet uh, oficiálne teda evidovaných bol nižší, sa uvádza niekedy okolo 40 tisíc bola pomerne veľká skupina z tohto čísla e, osôb, ktorí boli tam ilegálne, ktorí sa tam vlastne ukryvali. E, v zásade e, v priebehu akcie sa do geta dostala informácia, čo je Treblinka a čo sa tam deje. To znamená, tí, ktorí v tom gete boli, tí v princípe vedeli, že nástup do transportu rovná sa smrť. E, Treba povedať, že to malo veľký význam pre ďalší vývoj, aj pre to samotné varšavské povstanie, povstanie pretože tí ľudia, ktorí tam zostali, stáli pred takou informáciou alebo takým, takou vedomosťou, že vlastne není východiska, Hej, že ich čaká. Smrť. Ani podriadenie sa akémukoľvek inému príkazu Nie. nedáva nádej na to, Nie. že prežijeme. Pre nacistov je jediný plán a ten plán je, že zabiť ich. Uh -huh. Hej. Samozrejme, oni do poslednej chvíle ešte využívajú aj túto skupinu ľudí na nutené práce. Je zriadených niekoľko výrobní priamo v gete, rôzne nemecké firmy tam majú svoje, svoje výrobné pracoviská ktorí dodávali potom nemeckým firmám výrobky, tam mali svoje pracoviská. Tí ľudia boli už po tej deportačnej akcii vlastne prísne strážení aj na tých samotných pracoviskách a samozrejme nič sa neupustilo ani zo strahy toho geta, ani z trestov pri prechode na tzv. arísku stranu. Všetko ostávalo po starom len sa znížil počet ľudí, ktorí reálne v gete boli. Uh -huh. Hovorila som teda, že povstanie začalo toho 19. apríla 1943. Aký bol teda dôvod, že práve v ten deň? No, ono to má ešte trošku svoj vývoj. V podstate po veľkej deportačnej akcii sa vytvorili v gete také dve hlavné odbojové organizácie. Obidve zložené z mladých ľudí, väčšina teda boli mladí ľudia, ktorí predtým boli členmi nejakých mladežníckých židovských organizácií. Tá jedna organizácia, odbojová, sa nazvala židovská bojová organizácia, ktorá združovala mladých ľudí väčšinou teda predchádzajúcich členov sionistickej mládežníckej organizácie Hašomer Hacair, Mladý strážca. To sú vlastne ľavicoví, ľavicovo alebo socialisticky orientovaní sionisti, ktorí existovali aj pred vojnou. Tá Hašomer Hacair existoval aj na Slovensku, tiež mal tu svoje ako dosť veľké zastúpenie. Oni si medzi sebou hovorili šomery, to bola ich taká taká vlastne prezivka. A táto židovská bojová organizácia zložená z týchto šomerov vlastne pristúpila k tomu, že na tú myšlienku, um, aby som to tak parafrazoval jednu z ich členiek, uh, my sme vedeli, že, zom, že my vieme, že zomrieme, ale my nedáme svoj život zadarmo. Mm. Budeme bojovať. Hej, vieme, že nevyhráme, vieme, že... Nie je šanca, aby sme nacistov porazili, ale keď po nás prídu, my sa budeme brániť. A budeme brániť aj svojich blízkych, aj všetkých židov v Gete. To bola jedna filozofia. Druhá, druhá skupina bola židovský vojenský zväz. Veľmi podobná, akurát, že títo mladí ľudia boli, boli v v podstate pravi, pravicovo orientovaní, boli z takej ortodoxnej pravicovej mladežníckej organizácie Betar. To bola chlapčenská organizácia. Ešte k ním patrili niektorí ďalší. E, tam bola e, veľmi podobná filozofia e, toho, prečo chcú bojovať. S tým ale, že títo mali niektorí za sebou už aj základnú vojenskú službu v polskej armáde. Bolo medzi nimi trochu viacej vojenský e, skúsenejších ľudí. Obidve, ako keby ste skupiny kooperovali, v zásade mali obidve ten istý problém, mali absolútny nedostatok toho, čo potrebujete, aby ste mohli nejaký odboj organizovať, mali nedostatok zbraní a rôznymi cestami, či už pašovaním alebo získavaním, zbrani, získavaním peňazí od e, ľudí, ktorí ešte v gete boli m, prípadne rôznymi inými cestami stykom s polským e, nežidovským odbojom to znamená armijou krajovou a ďalšími odbojovými skupinami e, získavali zbrane. Bolo to veľmi náročné v podstate sa im darilo získavať obidvom skupinám len, len ručné zbranie, ktoré také tie malé, teda malé strelné zbranie ako pištole a revolvery, niekoľko pušiek jeden alebo dva guľomety, to bola v podstate, pokiaľ ide o strelné zbranie, ich ako keby výzbroj. A potom sa naučili vyrobiť si zapálne fľaše, to čo voláme že molotovou koktejl z, roz, z benzínu a z nejakých ďalších horľavých látok s handrami a s fľašami vlastne vyrábané zapálne fľaše s tým, že um, oni vlastne čakali na to kedy nacisti budú sa snažiť obnoviť deportácie. K tomu došlo ešte skôr ako v apríli 18. januára 1943 vstúpili nemecké jednotky do geta s tým, že mali plán v ten deň vyviezť asi 8000 Židov do Treblinky. Keď sa to dozvedeli predstaviteľe tej židovskej bojovej organizácie, tak sa niekoľko z nich vlastne vplížilo medzi už odvádzaných ľudí a na rohu jednej z ulic zautočili na eskortujúcich Nemcov. Postrieľali ich. Nemci boli šokovaní, kričali že Židia na nás, strieľajú. Smobilizovali sa začali bojovať s tými povstalcami, ale výsledkom toho dňa bolo, že, ne, že sa tá deportácia nepodarila. A Nemci už mali skúsenosť, že v gete to môže byť pre nich aj nebezpečné. Pre tie dve skupiny e, mladých ľudí to znovu bolo, e, alebo oni to vnímali ako víťazstvo, pretože prvýkrát vlastne videli e, ako keby schopnosť, alebo preukázali schopnosť e, so zbraňou v ruke sa postaviť e, Nemcom. No dosť na tom, že e, nacisti sa rozhodli definitívne zlikvidovať geto v apríli. 1943 a vstúpili do neho 19. apríla 1943 s cieľom začať tú likvidáciu. A vtedy vlastne obidve skupiny odbojové sa postavili na väčší ešte odpor a začala sa reálna vlastne bojová činnosť toho povstania s tým, že prvý deň bol jednoznačným víťazstvom odboja, teda židovských odbojových skupín v gete, e, pre nacistov absolútnym neúspechom. A nad getom zaviali, podľa niektorých už prvý deň, podľa niektorých na druhý deň, dve vlajky. Jedna bola polská, bielo-červená, a druhá bola židovská, e, bielo-modrá, čo bolo pre, pre ľudí v gete absolútnym šokom, aj pre ľudí mimo geta, dokonca polský odboj nežidovský, keď to videl, tak, tak o tom proste hlásil ďalej, že, že židia vyvesili v gete dve vlajky. Bol to veľký symbol, nacistov to veľmi podraždilo. A, a tie bojové akcie v podstate trvali, myslím, 27 dní, s tým, že ono to malo rôzny charakter. A, najprv sa to... Teda najprv bol taký, taký veľký boj, potom keď nacisti začali vypaľovať jednotlivé domy, pretože zistili, že najúčinnejšou taktikou, ako vlastne v tejto zastavanej oblasti bojovať urbánnej, je, keď idú systematicky a postupne vypaľujú jednotlivé domy a pod nimi vlastne existujúce bunkre. Takže vlastne trvalo to do toho 16. mája 1943. Mohli by sme ešte asi aj menovite spomenúť tých najznámejších vodcov tohto povstania? Áno. Um, takým najznámejším je veliteľ uh, tej židovskej bojovej organizácie Mordechaj Anelevič. To bol mladý človek, myslím 23-ročný, ktorý um, pochádzal z takého mestečka nedaleko Varšavy. A v zásade, tak ako všetkých tých jeho rovesníkov a jeho v podstate sa absolútne dotkli všetky tie protižidovské opatrenia. S tým rozdielom, že on, keď vzniklo geto on v ňom ešte nebol. E, on sa snažil najprv dostať po okupácii Polska dostať e, na tú časť e, okupovaného Polska, ktorú obsadili Sovieti. A dostal sa do Vilniusu, tam, e, tam sa organizoval s, s miestnymi e, Židmi odboj, ale odtiaľ potom odišiel, chcel sa dostať do Rumunska a do Palestíny, nepodarilo sa, bol zaistený, e, vracia sa do Polska a vstupuje do geta. Ale bol to človek, ktorý sa odmietal zmieriť s tou úlohou e, vlastne väzňa v gete, keď to mám tak povedať. A od začiatku prejavoval takú, e, taký ako odbojný duch. Okolo neho sa, sa zhromaždili mladí ľudia. Ďalší taký, ktorý spolu s ním viedol povstanie, bol Marek Edelman, e, ktorému sa aj podarilo to varšavské povstanie v gete prežiť, ujsť následne z geta a myslím zomrel v roku 2009, po vojne pôsobil ako, ako lekár a od neho máme aj asi, dojem si povedať, najviac informácií o tom, ako reálne vyzerala tá príprava toho povstania alebo jeho priebeh, aké boli problémy. Veľmi, veľmi, by som povedal, plasticky to popisoval až do, do konca svojho života, boli ďalší, ktorých civia Lubetkinová, ďalšie ženy, mladé alebo dievčatá, ktoré, ktoré veľkú chrábrosť prejavili aj pri tých bojoch. Predstavte si situáciu, že mladé dievča je priviazané lánom o komín domu na streche, aby nespadla z tej strechy a haďže jednu zápalnú fľašu za druhou na ulicu, po ktorej majú prechádzať vlastne Nemci. Čiže to nebolo len tak, že sú to len chlapci alebo mladí muži, ktorí, ktorí bojujú. Oni vlastne bojovali, bojovali všetci a, a mnohí z nich prišli od celé rodiny pred tým s tým, že oni si boli vedomí znovu opakujem toho, že nemajú šancu vyhrať. Edelman v jednom rozhovore popisoval to tak, že viete, keď sa ide robiť povstanie, tak je nejaká zbraň a je nejaký cieľ víťazstva. My sme nemali na začiatku ani zbranie poriadne, ani možnosť vyhrať a napriek tomu sme do toho išli, len s tým, že sme nechceli ten svoj život ako keby e, pasívne odovzdať. Áno, ja som čítala vlastne spomienky, ktoré citoval syn jednej ženy, ktorá teda tiež bola v Gete v čase povstania a podarilo sa jej ho prežiť. A ona tam hovorí, že urobili sme to práve pre tie tri riadky v učebniciach dejepisu, aby sme raz mohli povedať, že Židia nešli na popravu len tak, alebo teda do tých koncentračných a vyhlazovacích táborov len tak ako úplne poslušne, bez toho, aby teda neprejavili žiadny odpor. A hovorili sme teraz o tých vedúcich osobnostiach toho, toho povstania. Povedzme si v krátkosti niečo teda aj o veliteľovi, o tom fanatickom veliteľovi, ktorý teda viedol tú výpravu proti povstaniu. No v prvý deň samotného povstania, teda toho 19. apríla, keď ten úvodný vstup do geta bol pre nacistov neúspešný, tak bol, bolo vymenené velenie a poslali tam generála Waffen SS Jürgena Štropa, ktorý bol fanatický nacista. On bol vlastne, myslím, z rodiny policajného úradníka. Sám potom pôsobil ako policajt. Bol členom SS od 32. roku. Bol to absolútny obdivovateľ a poslušný vykonávateľ príkazov Hitlera a hlavne Himmlera. a on keď vlastne videl ten, ten úvodný odpor židov toho, šest, toho 19. apríla tak zvážoval akým spôsobom sa s týmto vysporiadať, lebo tam si treba uvedomiť jeden vojenský aspekt toho že to bolo vlastne, už som to spomenul, to je vlastne mestské prostredie je to vlastne zástavané územie, urbánne prostredie, v ktorom sa ťažko vedie vojenská akcia. Lepšie sa tam bráni ako útoče. Áno, s tým, že to bolo asi 450 budov, pod ktorými pod, pod každou boli vybudované nejaké bunkre, lebo v období od veľkej deportačnej akcie až po apríl 1943 tam vlastne... Židia si budovali úkryty. Niektorí s cieľom bojovať a niektorí s cieľom len sa ukryť. Štrop si bol vedomý toho, že a videl, ako prebieha tá, ťažko prebieha tá vlastne bojová akcia, čiže on urobil dve veci. Prvá vec bola, že nasadil psov, aby označovali, kde je kde sa nachádzajú ľudia pod zemou, potom nasadili také odpočúvacie alebo počúvacie zariadenia, ktoré používali na to, aby označovali, že kde asi môže byť bunker, potom nasadzovali pneumatické kladivá, ktorými sa prebijali cez povrch a do dier púšťali plyn. To bola jedna vec. Druhá vec, a tá bola pre neho úspešnejšia, bolo, že nasadil plameňomety, veľmi systematické ženíne družstva, ktoré vypaľovali celú tú oblasť postupne dom za domom, s tým, že vlastne tie vypalené domy, oni sa rútili potom časti z nich, čiže tých ľudí pochovávali zaživa. Došlo k tomu, že ten taký nejaký veľký odpor sa postupne im podarilo zlomiť a odpor sa atomizoval. To znamená, na tej ulici bol nejaký, nejaké hniezdo odporu, na tej ulici bolo nejaké hniezdo odporu. A v zásade taký veľký zlom bolo, keď 8. maja 1943 e, dostali sa nacisti k bunkru, v ktorom bol aj Mordechaj a Nelevič a štáb vlastne tej židovskej bojovej organizácie, to bolo na ulici Milej 18. Ten bunker, tam už bolo podľa niektorých 160, podľa niektorých 200 osôb v danej chvíli a tam došlo k tomu, že keď videli tí obrancovia, že je to pomerne bezvýchodiskové, tak sa masovo rozhodli spáchať samovraždu. Taký osud bol aj Mordechaja Aneleviča iba asi 12-15 odtiaľ nejakým spôsobom ušli kanalizáciou a dostali sa, dostali sa preč. Ale v podstate v ruinách toho domu na, na Milej 18 vlastne ostalo pochovaných niekoľko sto obrancov. S tým, že, s tým, že čo je ešte veľmi zaujímavé, čo by som tu spomenul v súvislosti so štropom je, že on, keď došlo ku, keď už bol presvedčený o tom, že všetko obsadili a všetkých vyviezli, ktorých, potre, ktorých vlastne považovali za potrebné ako keby z geta dostať, tak urobil taký symbolický akt, že nechal podminovať veľkú reformovanú synagógu na ulici Tlumackej a 16. mája symbolicky večer o 8. ju sám vyhodil do vzduchu, sám stlačil to, to, tlačidlo s tým, že to aj popisoval, že to je teda koniec e, židovstva alebo víťazstvo nad e, židovstvom. A e, následne po likvidácii teda Varšavského geta dostal za odmenu e, pozíciu veliteľa SS a policie v Grécku. Čiže on vlastne od novembra, myslím, 1943 až do konca vojny pôsobil v Grécku. V tom Grécku, ale keď si teda k nemu ešte povieme tak krátko niečo, si v podstate za približne asi mecia urobil viac nepriateľov ako priateľov. Bol tam potom vo veľmi takej zvláštnej pozícii, že napríklad Kaltenbrunner sám ho dal načas stiahnuť naspäť, lebo napríklad mal veľmi taký emotívny výstup s, s pravoslavným kňazom, teda s hlavou pravoslavnej cirky v Grécku, kde mu pohrozila, ak teda nebudú súčinní s riešením židovskej otázky u nich, tak ho dá teda zastreliť. Na tomu on teda povedal, že u nás sa hlavní církevní predstavitelia bežne vešajú, prosím vás, dodržiavajte túto našu tradíciu. Ale teda našťastie mu sa nič nestalo. Po vojne sa snažil utiecť štrop, aj, aj si vlastne zmenil identitu, ale prišlo sa na to, kto je, bol súdený teda v norimberskom procese aj tá správa, ktorú práve vypracoval počas tých 27 dní toho Varšovského povstania bola tá, ktorá sa tam citovala, mu veľmi teda tiež uh, priťažil a bol teda odsúdený na trest smrti, ale ten trest smrti nebol vykonaný, on bol dodaný do Polska na no. ďalší súd však. A tam no. sa v cele stretol vlastne s už politickým väzňom, lebo hovoríme o 50. rokoch už medzi tým, teda 51., 52., on bol v no. 52. popravený s Kazi Kazimieršom uh, Moučarským, no. ktorý napísal uh, tú známu knihu Rozhovory s Katom. Ano, on, on vlastne paradoxne štrop, paradoxne v polskom väzení, bol na jednej celé s Kazimiežom Močarským, ktorý bol politickým väzňom polského komunistického režimu. A Močarský sa s ním o tom rozprával. Štrop ve, vedomí si toho, teda, že bude popravený, tak rozprával podrobne o svojej činnosti. A vlastne vznikla kniha, myslím, rozhovory s Katom, sa volá, v ktorej Močarský vlastne popísal tie štropové myšlienky a tam vlastne on aj štrop uh, reflektuje nejakým spôsobom um, aj priebeh tých bojov, aj, aj to vyhodenie tej synagógy na tumackej uh, a rôzne iné veci. Čiže máme pomerne takú v dispozícii pomerne takú dobrú mikrokresbu uh, osobnosti tohto človeka. A musím povedať, že keď som sa na to pozeral, tak bol veľmi podobný s niektorými ďalšími fanatickými nacistami, ktorí sa dopustili podobných vecí alebo velili podobným, podobným akciám. Jednoducho bolo vidieť ako indoktrinovaní. Títo ľudia boli až do posledných svojich dní, ako verili v to, čo vlastne robili počas vojny. No a tá, tá štropová činnosť um, aj v tom gete pri tej likvidácii to bola absolútna brutalita. On vlastne tam on sa, on sa k tým ľuďom správal ako k zvieratám, ktoré, ktoré, ktoré vlastne tak s nimi narabali. Ja by som na záver sa ešte vlastne dotkla aj osobnosti teda pána Edelmana, ktorý sme teda spomínali, bol jeden za vedúcov osobnosťou. A Varšovského povstania vo Varšovskom gete. On na výročie toho povstania každý rok od anonimného odosielateľa, doteraz sa vlastne neprišla na to, kto to bol, dostával kyticu kvetov, ktorú potom chodil položiť celé tie desaťročia k pamätníku a symbolom vlastne sa stal taký ten žltý narcis, žltý kvet, ktorý aj vyzerá svojím spôsobom troška ako tá žltá židovská hviezda, ktorú museli teda nosiť na, na obločení ako označenie. A v tomto sa teraz ďalej po jeho smrti v roku 2009, ako ste spomínali, zomrel, pokračuje práve tým symbolickým nosením toho žltého narcisu. A ja som si vyhľadala taký veľmi zaujímavý prieskum, ktorý robil Centrum pre výskum verejnej mienky v roku 2013 s otázkou, pre koho je podľa vás dôležité povstanie vo Varšavskom gete, ten prieskum sa robil v Polsku samozrejme. A 73% opýtaných vtedy v roku 2013 odpovedalo len pre Židov a 31 aj, odpovedalo, že aj teda pre Poliakov. A v roku 2018 robili znova ten prieskum a tam už 49% odpovedalo, že bolo veľmi dôležité pre všetkých Poliakov. My sme nedávno tu hovorili vlastne o tom prieskume na Slovensku, a, ktorý ste vlastne vy a, boli tiež jeho súčasťou. Ako vnímate a, to, že v posledných rokoch sa ako keby posúva to vnímanie a, možno tej ani nie že z odpovednosti, ale toho dôležitého vnímania tej histórie, nielen vytrhnutej tej časti, že to sa týka len Židov, že to je niečo, čo nás nemusí zaujímať, to bola židovská vec a že sa to mení na to, že, že vnímame, že to musí byť v podstate v povedomí nás všetkých, lebo sa to stalo na našom území, v našej krajine, tak ako sa to teda stalo v Polsku. No ja si myslím, že je to veľmi pozitívna vec, aj teším sa tomu, že pokiaľ ja viem z vlastnej skúsenosti, z vlastného cestovania, tak to povstanie vo Varšavskom gete je v Polsku pripomínané, je spomínané, je súčasťou aj verejného priestoru. Napríklad vo Varšave máte na niektorých uliciach, lebo ono to geto už nestojí, ono, tie budovy nestoja, ale na niektorých uliciach máte vlastne na zemi význačené jeho hranice. Hej, čiže vidíte proste, že tuto bola hranica, hranica Geta Varšavského. Ono je vlastne súčasťou tej e, politiky pamäti e, v Polsku a ja to považujem za veľmi dôležité. E, takéto veci sú e, aj u nás napríklad. My máme takisto niekoľko pamätníkov, máme niektoré pamätné tabule a tak ďalej sú komemoratívne akcie a v skutočnosti je to tak, ako ste povedali, to varšavské geto a povstanie vo varšavskom gete je, je súčasťou histórie celého Polska. Hej? A je súčasťou odboja celého, celého vlastne polského odboja. Ehm, tam možno ešte taká poznámka, že aj počas priebehu toho varšavského povstania sa aj nežidovský odboj v určitých momentoch mu snažil pomôcť. Napríklad bol útok, bolo niekoľko útokov na ten múr e, okolo Varšovského geta, kedy armia krajová sa pokúšala ho rozbiť, aby dokázala cez neho dostať e, nejaké zbranie pre povstalcov. Samozrejme, e, nie všetky tie akcie boli úspešné. Možno, že sú niekedy otázky, že či sa nedalo urobiť viac. Um, či možno nebolo možné pomôcť ešte nejako ináč, ale v zásade ten polský odboj aj polská exilová vláda v Londýne sa k tomu povstaniu vo Varšavskom gete hlásili a, a o ňom informovali. Pán Hamika, ďakujem vám veľmi pekne, že ste opäť raz boli ochotní nám prísť porozprávať do nášho štúdia. A vám ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujíma história, staňte sa našim fanúšikom joyhistory.sk na Facebooku. Budeme veľmi radi. Máte tam množstvo historických tém z rôznych období, ktoré sú naozaj veľmi zaujímavé. Ďakujem. Do počutia. Dovidenia. Dovidenia.